A, ručičky boskáva. Dobrý deň, pán riaditeľ. A, môžem sa niečo spýtať? Áno, počúvam. Vy chcete prijať doktora Mráza? Tak to som sa ešte úplne nerozhodol. Ale predpokladám, že vy ako jeho ex budete proti, však? No tak, nebudem klamať. Naše vzťahy nie sú práve rúžové. A to som sa dovtípil. Tak čo, príjmete ho? Mám to vnímať tak, že buď on, alebo vy? No, asi hej. No tak potom je to jednoduché. Záleží od toho, ktorý z vás dvoch sa so mnou prvý vyspí. Tak ja sa s vami vyspím. Prosím. To bol for.